Možno raz bude aj maniacky slovník. Ale najskôr prvá súperka. Tak Alenka odštartovala tento týždeň a ja rovno mám chuť jej naložiť. Nie ale tak sama od seba, ale na základe toho, čo vidím. Teplaková súprava, neviem, taká mám pocit, že je neupravená, má kabelku, má nejaké topánky. Úplne v pohode outfit, keď ideš na poštu a vyvenčiť psa, ale keď sa ideš ukázať do modnej relácie, tak očakávam, a že sa s nejakým konceptom otvoriť ten celý oblečieš. Týždeň, celý týždeň modný. Takže veríme tomu, že zajtra to bude lepšie. Snaď, držíme palce. Dnešná hviezda Alena sa vystrojila do čohosi zvieracieho. No, tešíme sa na komentár porodcov a teraz sa nám predstav. Ahojte, volám sa Alena, mám 37 rokov a pracujem v štátnej správe. Modu mám veľmi rada, lebo sa veľmi rada pekne obliekam. Alenka, sama si vnúkla mi slovo a myšlienku k tomuto outfitu je, že balans by to chcelo, aby to malo. Balans medzi vedomím, že som v modnej, štýlovej, televíznej relácii, kde sa mňa pozerá Slovensko. Áno, celé Slovensko. Všetky sú superky porodcovia. Keď by už aj sme susedky opomenuli. Takže ten balans medzi týmto vedomím a to, čo máš na sebe... Trochu sa upraviť treba, áno, ale... trošku to niekde sa tak akože vychýlilo. No, slušne povedané.